Vítam predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja pána Mariana Kotlebu. Ďalších zástupcov samosprávneho kraja, vedúcu odboru oddelenia školstva a mládeže pani Janu Štrakfeldovú, vedúcu odboru zdravotníctva pani Nehézovú, vítam zástupcov Vojenského športového centra Dukla Banská Bystrica, pánov Gregora staršieho, pána Gregora mladšieho, pána Lendela a ďalších zástupcov tohto Vojenského športového centra Dukla Banská Bystrica. Vzhľadom k tomu, že celý náš dnešný deň bude plný dynamiky a plný športu, o zdravie sa budú starať zástupcovia Slovenského Červeného kríža, pani Snopková a pán Mičky. Slávnostné otvorenie máme za sebou a ja teraz odovzdávam slovo predsedovi Banskobystrického samosprávneho kraja, pánovi Marianovi Kotlebovi. Takže pekný deň vám všetkým na tomto našom spoločnom dni mládeže nášho kraja. Je to taká spontánna akcia, nová akcia, z ktorej chcem, aby sa možno, ak bude úspech, ak sa vám to všetkým bude páčiť, aby sa stala možno nejaká tradícia. Možno sa pýtate, že prečo? No jednoducho preto, že mládež je naša nádej. Že vy ste naša nádej, nádej Slovenska, nádej nášho národa. A my pre tú našu nádej musíme robiť všetko preto. Preto, aby ste vyrastali v dobrom prostredí, aby ste mali niečo iné, okrem toho, čo vám ponúka televízia, média, internet a počítačové hry. Aby ste mali možnosť sa zapojiť aj do športových aktivít, ktoré vás budú budovať po tej telesnej aj duševnej stránke. Aby ste si dnes mohli pozrieť športovcov, ktorí to, čo ich baví, naozaj robia z presvedčenia, pretože v tom vidia nejakú cestu. Cestu, ktorá ich rozvíja, ktorá im dáva nové podnety v ich živote, ktorá im umožňuje stať sa lepšími. A tí ľudia, tí športovci dnes, ktorí sú tu, môžu byť pre vás príkladom. A každý z vás, keďže sme na športovej škole, si môže vybrať, či náhodou by nechcel byť ako jeden z nich. Mohli by ste si tam nájsť medzi nimi nejaký svoj vzor, nejaký svoj ideál, alebo jednoducho niečo, čo vám umožní zmysluplne vyplniť váš voľný čas. Pretože teraz ste vo veku, kedy máte najväčšiu príležitosť na to, aby ste sa rozhodli, akým smerom sa chcete ďalej uberať. Povedzme po tej športovej stránke. A keďže ja som na tejto škole 12 rokov pracoval, tak som aj videl tie rezervy v tom športe pre tú mládež a jednoducho my vám dnes chceme dať všetkým šancu sa zapojiť viac do toho športu, viac individuálne sa presadiť, pretože možno ste si všimli ten program, alebo ste sa s ním oboznámili, tie športy, ktoré tu dnes sú športy individuálne, ktoré si nezakladajú na tom, že musíte byť súčasťou nejakého kolektívu, ale jednoducho športy, v ktorých výsledok je výsledkom tvrdej driny, disciplíny, makačky, odviekania a to je výzva pre každého z nás. Z nás všetkých, nielen z vás, ale aj z nás, pretože tak ako sa dá makať v športe, tak treba pracovať a tvrdo robiť aj v iných odvetviach. A dnes by to mal byť taký náš spoločný pekný deň, ktorý by nám mal ukázať tú motiváciu. To je asi to správne slovo. Tento deň by nám všetkým, nám aj vám, mladým, mal dať tú správnu motiváciu. Takže ja dúfam, že sa tu všetci veľmi pekne dnes užijeme, že budeme vidieť pekné ukážky bojových športov a iných športov a že hlavne nabereme spoločne, aj vy mladí hlavne naberete tú akčnú, silnú motiváciu. To vám všetkým prajem a teším sa na spoločný zážitok. Ďakujeme za veľmi pekné a podnetné slova. Teraz sa k nám prihovorí riaditeľ športového gymnázia, pán Vojtech Pap. Vážení kolegovia, hostia, milí žiaci.
aby som veľmi rýchlo a nezdržiaval. Chcel by som sa v prvom rade poďakovať za ozaj náročnú prípravu aj finančne, aj materiálne, aj časové, hlavne predsedovi Banskobystrického samosprávneho kraja pánovi Kotlebovi. A všetkým vám želám, aby sa vám tento športový deň páčil, aby ste mali plno zážitkov a aby ste, keď príjete domov, mohli povedať: wow, mami, bolo to dobré. Ďakujem. Teraz poprosím pána Jána Pavúra, aby prišiel sem. Je to autor víťazného návrhu. A zároveň poprosím aj pána Kotlebu a pána Papa, aby autora nášho víťazného loga ocenili. Pevne verím, že dnes zažijete to, čo ste nezažili, uvidíte to, čo ste ešte nevideli, uvidíte skvelých športovcov, uvidíte majstrov Slovenska, majstrov Európy, majstrov sveta. Toto bol mat za 2 body, za 4. Vystúpia zápasníci vo voľnom štýle pod trénerom pánom Latinákom. Jedná sa o športový klub Polície Banská Bystrica. Máme kategóriu mužov aj kategóriu detí, takže chlapci vám ukážu nejaké ukážky. Zapasenie voľný štýl je vlastne rozdiel medzi grécko-rímskym tým, že sa môže utočiť teda aj na nohy, keďže utočí sa na celé telo, asi v tom je rozdiel medzi voľným a grécko-rímskym štýlom. A keďže sa stále tam trošku upravujú tie pravidlá, tak aj teraz boli nejaké zmeny. Vo voľnom štýle teda existujú techniky, ktoré sú bodované 1 bodom, 2 alebo 4 bodmi. A super môže svojho protivníka poraziť tak, že buď ho porazí na body, na technickú prevahu, alebo môže ho poraziť na lopatku. Účelom zápasníka je ovládať supera, dostať sa za ňo a získať body. Čiže za túto techniku, keď ho strhne a dostane sa za ňo, mať 2 body. Poprosíme nejaké ukážky útokov. Čiže snaží sa superovi zabrať nohy a dokončiť tú techniku, aby bola bodovaná. Samozrejme, tak ako sú útočné techniky, tak existujú aj obranné techniky. Okienko si môžeme ukázať. Táto technika je ľudové okienko, záber za pážu a za nohu a prehodenie cez chrbát. Čiže volá sa okienko, môžeš ešte zopakovať. Je to technika za 4 body. Dovoľte, aby som sa predstavil. Ja som v súčasnosti reprezentačný tréner Slovenskej republiky a tréner Centra mládeže karate v Banskej Bystrici. A v podstate v Bystrici už fungujem dosť dlho. Som bývalý československý reprezentant. Centrum mládeže karate je od začiatku svojho vzniku spojené so športovým gymnáziom. Od roku 2003 vlastne funguje popri športovom gymnáziu, založili ho bývalí pretekári z pedagogickej fakulty Banská Bystrica, Poliak, Roman Šmatner, známy a Jan Majer. Mikrofón odovzdávam trénerovi, pánovi Gregorovi. Takže máme tu aj judistky, nielen judistov. Všetci sú žiaci vášho gymnázia.
športového. Rej. Takže ukážu vám nejaké ukážky z juda. U nás v Dukle Banská Bystrica má judo veľkú tradíciu, trénujú tu judisti od úplne najmenšieho veku. Momentálne máme malé judistky a judistov už vo veku 3 rokov. S judom sa musí začať už dosť v skorom veku, pretože veľa týchto techník je to naozaj, kým človek získa cít na to, treba tomu venovať veľmi veľa času, technike, zvládnutiu techniky, už potom nastupuje tie kondičné zložky. Používame kimono, za ktoré sa kytá, tak sa tým odlišujú trošku. Skážu dievčatá, bola technika ogoši, tiež jedna zo základných techník. Takže ešte na záver vám predstavím to Vlado Pustaj, Ríšo Ukis, Rastio Sobkuliak, Kika Furierová, Jiska Očenášová, Richard Randl a Miloš Krejčík. Všetci sú to reprezentanti Helsinského univerzity, Milošom samozrejme do tej reprezentácie ešte trošku má čas, ale dopočul som sa, že v minulosti sa sám venoval aktívne judu, takmer 2 roky. Čo povie na týchto mladých športovcov, ako bývalý aktívny judista? Aktívny ako aktívny, ale je to pravda, 2 roky v prípravke na Dukle. Nás tam plieskali o tatami. No, ja keď som dnes videl tie ukážky, tak musím povedať, že človek si už v dnešnej dobe musí dávať pozor nielen na malé blondínky, ale aj na takých šprtov malých, to vyzerá veľmi nebezpečne. A ja si myslím, že po tejto dnešnej ukážke bude populárny hlavne medzi učiteľkami na športovom gymnáziu. Takže držím palce a naozaj Dukla bola vždy kvalitné judo, takže prajem ďalšie úspechy a nech to ide. Jan Kluvanec a Michal Hruška, poprosím chlapcov na tatami. Takže free running. Musím vám povedať všetkých, čo možno týchto chlapcov nepoznáte, že týchto fešákov môžete stretnúť, ako v Sásove pred Lidlo sa vešajú na zábradlí na schodoch. A ako chodia hore nohami po zábradlí, to sú oni. Chlapci z boxerského klubu, športový klub Polície Banská Bystrica pod vedením pána Dendiša. Pripomínam, že ukážka sa už bude teraz predvádzať priamo v ringu, pretože box je kontaktný šport a odovzdávam mikrofón trénerovi. Chodíme na zápasy už aj do záročia. Naposledy bolo Taliansko, Belgicko, došlo z Maďarska. Chcel by som povedať, že keď som začal tak som si myslel, že to je len o bitke, ale o bitke v závode nie. Je to strašne malo si človek rozmýšľať, ako udierať, čo má robiť. Disciplín troška viacej, lebo sa rozdeľujú na light kontakt, semi-kontakt, full kontakt. Takže oni toho majú viacej. Thajský box od kickboxu by som vedela rozdeliť asi v tom, hlavne, že v thajskom boxe je to troška tvrdšie v tom, že sa používajú aj hlavne kolená a lakte. Sú to dosť tvrdé údery.
ale nie som odborník na kickbox, ale viem, že v tajskom boxe sa využíva sila rotácie tela pri úderoch, ktoré vám babi určite exkluzívne prevedú, pretože majú peknú techniku, takže sa na to veľmi teším. Toto sú základné úderové techniky rukami, nohami, potom v kontrolovanom sparingu si ukážeme aj clinch a lakte. Dušan, ako vidíme, Dušan môže kľudne pritvrdiť, lebo pán Mišun za tie roky absolútne nič nezabudol a zdá sa mi, že je to ešte aj lepšie. My sme si uvedeli tzv. Submission, čo sa týka zeme. Počiatky MMA už možno nájsť v starom Grécku. Siahajú do 7. storočia pred našim letopočtom. Bojovníkov vždy zaujímalo, ktorý štýl boja je najlepší, a v porovnaní s ním sa táto zvedavosť vyústila v roku 1993 v šampionát UFC. Boj na zemi, kde používajú aj úderové techniky, aj zápasnícke techniky a môžu prekladať pák do škrtení, ako sme mohli vidieť, aj že nám ukáže páku na členok a super prekladať do tzv. páky alebo škrtenia. Každý útorok, štvrtok a nedeľu vždy o 17. hodine v časovej na Matovskej 16. Je to klub tajského boxu aj MMA Avalanche. Takže všetkým tam ďakujem pekne. Rok narodenia 98-99, to je Gotwaldová je tu? Áno. Výborne. Príprav, hop!
Králi. A prvé miesto v kategórii žiakov patrí Jánovi Sanitrárovi.